6 buoys, shortening ropes, pure precision. Welcome to the Slovakian Open 2025 Women's Slalom at the Cable. It's a two-round battle where every athlete pushes the limit, chasing shorter lines and cleaner passes. Only the best run counts and every buoy matters. But this year, the story took an unexpected turn. A surprise victory. A performance nobody saw coming. This is focus, pressure and control at the highest level. This is women's slalom. On the water is Elizaveta Dobčević from Israel. Speed 55. Tam sú veľké rezervy. Je ďaleko za bojami. Pokojný slalom. Technicky sa tomu veľmi nedá čo vytknúť. On the water is Miriam Gassner from Austria, speed 55. Rakúska reprezentantka s osobákom 2 boje na 14 metrovom lane. Je veľmi slušnou aj v trikoch. Skokom sa nevenuje. Je to majsterka Rakúska v kategórii do 19 rokov. Medzi ženami už to také slávne nie je. Jej heslo je byť šťastná a lyžovať. Tak to sa aj tu môže splniť. Tak základ dáva 55 km rýchlosť. Bezproblémovo zvládla. Už mohla vypustiť lano. Takže pozrieme sa ešte raz na streame. A počas celej jazdy prakticky neboli väčšie problémy. Teraz máličko previsnuté lano. On the water is Nika Čokášová from Slovakia. Speed 52. Dotiahla aj šestku a môže krúžiť ďalej na maximálnej rýchlosti 55 km za hodinu. Nika je výborná lyžiarka, venuje sa veľa rokov tomuto športu, má tu dobré zázemie. Jeden z tých panelákov, ktorí ukazujú kamery, je aj jej bydliskom, takže pohľad z bytu má priamo na vodu. Kúsok na tréning, popri tomu sa venuje samozrejme štúdiu, úspešne študuje na vysokej škole. A ako vidno, ešte stále si vie aj zajazdiť a zabojovať v kategórii žien o dobrý výsledok. Takže podniká.
Sú tam rezervy. Šestka nedáva výstupku, škoda. Takže zatiaľ ako jediná skončila svoju súťaž dnes Nika Čokášová výsledkom 5,5 boje na 55 km rýchlosti. Medzičasom máme na vode ďalšiu pretekárku. On the water is Katarína Strončeková from Slovakia, speed 52. A Katarína končí hneď na tomto úvodnom lane. Nevie sa na pretekoch dostať na tejto 52 až do konca slalomu. Katarína Strončeková, result 2 and quarter at 52. Ale aj týmto výsledkom si zaznamenala osobný rekord, o štvrť boje sa zlepšila. On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia, speed 55. Pekný nájazd na jednotku s dostatočnou rezervou. Na šestku maličko musela zabojovať a trafila aj výstupku. On the water is Maor Achrak from Israel. Rope 16 meters. Izraelčanka Achrak Maor, osobák, 2 boje na 14 metrovom lane, má v tejto chvíli v rukách 16 metrové lano. Trošku zvláštny nájazd na jednotku v takom posede alebo poloposede. Štvorka, dobre. 5, rezerva. 6, previslo lano, ale bezpečný nakoniec prejazd výstupnou bojov.
On the water is Elizaveta Dobčevič from Israel, 16 meters rope. Sympatická Izraelčanka, ktorá okrem vodného lyžovania v lete ešte miluje surf. Takže jazdenie predovšetkým na vlnách, ale aj s plachtou na windsurfingu. Do Košíc pricestovala s výkonom 2 boje na 12. 16-metrové lano jej problém nerobilo. Má rada život, jej heslom je užívaj si každý moment. Je to už mnohonásobná účastníčka európskych aj svetových podujatí. Bola dokonca strieborná na majstrovstvách sveta. Všestranná lyžiarka. Uvidíme ju aj v trikoch, aj v skokoch. Takže je to výnimka medzi Izraelčanmi. Tí väčšinou sú slalomári, ale predsa len táto má korene v Rusku. Je to naturalizovaná Izraelčanka. On the water is Miriam Gassner from Austria, 16 meters rope. Do Košíc pricestovala s výkonom 2 boje na 14-metrovom lane, takže už sa blíži k osobáku. Zatiaľ polovička slalomu v poriadku, 4. boja dobrá, 5. dobrá, myslím, že to dá. 6. pôjde, aj výstupky, dobre. Takže v nasledujúcom prejazde sa bude pokúšať o osobný rekord. Ten má zatiaľ 2 boje na 14. Venuje sa aj trikom. Skokohu neuvidíme. Celkom poľahky si poradila Miriam Gassner s tou 16. A na štarte už je pripravená skúsená nemecká reprezentantka Laura Hillenbrand. On the water is Laura Hillenbrand from Germany, 16 meters rope. Laura sem cestuje pravidelne do Košíc. V lani skončila v slalome 3. Zvíťazila tu Nemka Jana Katrin Mayer pred našou Karin Božikovou. V lani Laura zajazdila tu 3 boje na 12. a osobný rekord má 2,5 boje na 11. Takže podľa papierových predpokladov tento slalom by mal byť iba taký rozbehový, taký by som povedal warm-up, taký tréningový prejazd a je to tak je až na ten kopanec na záver. To sa niekedy môže vypomstiť, ale zvládla to. Trošku zvláštnym spôsobom mala nájazd na jednotku. Bola, tak by som povedal, kolmo postavená, až potom zaľahla na vodu a tuto už bolo troška vidno na tej tretej boje, že musela zabojovať. Ale v polovičke slalomu sa dostala znova do pohody. Až na taký ten kopanček, ako som povedal na záver, keď je lyža vystrelila z vody, musela zabojovať, využiť svoju kondičku a bude pokračovať.
No a po krátkej prestávke, v Lani tu neboli, sa vrátili sem do Košíc aj rakúske sestry Šalové. Ako prvá na vode je Nadine. On the water is Nadine Schal from Austria, 16 meters rope. Nadine Schal je skúsená, 32-ročná rakúska reprezentantka. Vyjazdená. Obe sestry sú veľmi sympatické Rakúšanky, chodia sem do Košíc rady. Táto Rakúšanka, ako mnoho vodných lyžiarov, má rada aj zimné lyžovanie, turistiku, horolezectvo, cestovanie. No a s vodnými lyžami, predovšetkým s tou svojou slalomkou, ale venuje sa aj skokom, takže aj veľké lyže musela zabaliť, precestovala prakticky pol až celý svet. On the water is Bianca Schal from Austria, 16 meters rope. Takže na vode je staršia zo sestier Šalových, 35-ročná Bianka, osobák, ale ešte z tých mladších čias, má jednu boju na 9,75. Budeme zvedaví, s akou formou pricestovala sem do Košíc a ako sa pripraví na ďalšie preteky, ktoré budú o týždeň v rakúskom Astene. Bol to bezproblémový prejazd, takže základ má za sebou. On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia, 16 meters line. Takže domáca Zuzka Čokášová, ako si dá hovoriť naša Žuža, na konci roka bude mať rovných 20. Veľmi skoro začala sa venovať vodnému lyžovaniu. Pamätáme si to ako malé blondiavé dievčatko, ktoré začalo to krúžiť na Košickom jazere pod vedením hlavne svojej mamy Nižky Čokášovej, ktorá je hlavnou trénerkou Trixenu a slovenskej reprezentácie. Zabojovala na tú šestku a dostala sa aj za výstupku. Takže Zuzka Čokášová pokračovať bude. Aj na 14-metrovom lane osobák má 0 na 13, takže bojuje o svoj osobný výsledok. Všestranná lyžiarka, venuje sa aj trikom, aj skokom. A lyžovala, aj lyžuje stále s chuťou, neuviedla žiadny najlepší výsledok, napísala, zatiaľ som ešte neskončila, to znamená, z toho dedukujeme, že na svoj najlepší výsledok v tomto športe ešte len čaká. Ako nedržme palce, bodaj by to tak bolo. On the water is Maor Achrak from Israel, 14 meters rope. Takže to sme sa vrátili opäť na začiatok štartovej listiny kategórie žien na Izraelčanku Achrak Maor. S osobákom 2 boje na 14. A to už v tejto chvíli má za sebou. Takže prišla dobre pripravená do Košíc a tento vlek jej sedí. Nezvládla celý slalom, ale osobák si zlepšila.
Už tu boli troška problémy na tej štvorke. Peťka len tak a myslím, že tá sa už počítať nebude. On the water is Elizaveta Dobčević from Israel. Elizaveta Dobčević bude pokračovať, zvládla 14-metrové lano. Result, Maor Achrak, 4 boys at 14. And Elizaveta Dobčević will be continue. And now on the water is Miriam Gössner from Austria. Line 14 meters. No, veľmi skoro končí. Pretekárka je v poriadku, takže záchranári nemusia byť aktívni. On the water is Laura Hillenbrand from Germany, 14 meters rope. Takže veľká favoritka, nielen slalomu, ale všetkých disciplín, aj kombinácie. 22-ročná Laura Hillenbrand. Veľa rokov sem chodí táto sympatická Nemka, chodí sem rada. Vytvorila si tu už množstvo priateľstiev. Na tú šestku to bude ďaleko. S tým to nepočítala. Smútok. Hlava do dlaní, škoda. Tak, tam bolo nejaké zaváhanie. Na zázname sa na to môžeme pozrieť ešte raz. Už tá trojka bola natesno. Dostala sa ďaleko za štvorku, len tak piatá. Robila čo mohla, zavesila sa poriadne do lana. Ale už to nešlo na tú šiestu. Takže to je hodená rukavica pre ďalšie pretekárky. Určite sa pred ňu už dostala Izraelčanka Elizaveta Dobčević, tá má 14 za sebou. No a pred sebou sestry Šálové a naša Zuzka Čokášová. Takže súboj o dnešné medailové pozície je stále rozohraný. On the water is usmievavá Nadine Schall from Austria. 14 meters rope.
Takže sledujme. Dá sa povedať, že svoje najlepšie slalomárske roky už má Nadine za sebou, ale ešte stále má výbornú formu. Jazdí štýlovo, technicky dobre a bude pokračovať. Takže zatiaľ sa nám na 13 metrov veľa dostali dve pretekárky, Izraelčanka a Rakúšanka, Elizaveta Dobčevič a Nadine Šal. Pridajú sa Bianka Šal a Zuzka Čokášová. Na tejto pretekárke ešte vidno, že má rezervy. Tu už je tu maličko vypustila, ale skončilo to dobre. On the water is Bianca Schall from Austria, 14 meters rope. Takže bude súťažiť o medailové pozície. Zvládne tento slalom. Štvorka výborne. Peťka dostatočne široká. Takže to pôjde. Takže zatiaľ sa o prvé tri priečky bijú dve Rakúšanky a Izraelčanka. Otázka znie, či sa Zuzka Čokášová k ním pridá. Pred sebou má prejazd a v rukách 14 metrové lano. On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia. 14 meters rope. Takže Zuzka má osobák 0 na 13. To znamená, že na pretekoch túto 14 zvládla. Ešte v lani súťažila v kategórii do 19 rokov. Prvú sezónu jazdí medzi ženami. Vyzerá to nádejne, zalomila štvorku. Poď na peťku, ťahaj. Ešte zabojujú, šestka, výborne. Zuzka Čokášová perfektne reprezentuje domáci klub Trixen. A samozrejme aj svojich trénerov. A pochopiteľne samú seba. Sú to jej preteky, jej výkon. Dokonale vozná, tak povediať, každú vlnku na tomto jazere. Už som hovoril, že ich rodina býva tak, že každé ráno, cez deň či večer sa môžu okom pozrieť na vlek a s ďalekohľadom dokonca aj vidieť svojich kamarátov, ktorí tu trénujú, pokiaľ náhodou zrovna nie sú na vode, aj takto trávia maximum času, okrem toho, že sú v škole. On the water is Phoenix Baumgart from Germany. 14 meters rope. Poprvý raz vidíme túto nemeckú reprezentantku. Je to favoritka v slalome v súťaži žien. V tejto chvíli má v rukách 14 metrové lano. A osobný rekord má 3,5 boje na 11. Dobre stavaná, vysoká vodná lyžiarka.
aj ona je prvý rok v kategórii žien. Doteraz bola v kategórii dievča do 19 rokov a tam hviezdila. V lani tu vyhrala v 19. V kategórii do 19 rokov výkonom 5,5 bojí na 12. V trikoch bola druhá a je všestranná. Súťaží vo všetkých troch disciplínach. On the water is Elizaveta Dobčevič from Israel. 30 meters rope. Takže 5 pretekárok sa nám dostalo na 13-metrové lano, takže súťaž nám vrcholí a naozaj vidíme krásne výkony. A Eliza Dobčevič sa blíži k svojmu maximu. To má 2 boje na 12. A tam sa asi nedostane. Nie. Končí na 13-metrovom lane v polovici slalomu. Result, Elizaveta Dobčevič, 4 boys at 13. 4 boys. On the water is Nadine Schall from Austria, rope 30 meters. Tretí prejazd tejto usmievavej, sympatickej blondíny z Rakúska. V jej domácom klube v Astene budú preteky na budúci týždeň. Bola tretia na majstrovstvách sveta v roku 2021. Bola majsterkou Európy. No, pozberala tých medailí viac a viac, ale musí bojovať pred 6 bojov. Zvláda to. Áno. Tak to už bolo na hrane. Zaváňalo to tam pádom. On the water is Bianca Schall from Austria. 13 meters rope. Takisto blonďavá, o niečo staršia sestra z dvojice Šalových. O troška lepšia slalomárka, aspoň teda v minulosti. Na 5 mala ešte rezervu. 6 výborne s malým trhnutím za výstupnú boju. Bude pokračovať aj ona. Takže sestry Šalové postupujú na 12-metrové lano. No a k ním sa ešte môže pridať Zuzka Čokášová a Fenix Baumgart.
On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia. 13 meters rope. No a teraz pozorne sledujeme vodu, pretože doteraz má osobný rekord 0 na 13, to znamená dostala sa za druhý stĺp, ale nedostala sa za prvú boju. Takže sledujeme nájazd na prvú boju. Tak tam sa niečo stalo, čo sa stať nemalo a opäť je to 0. Netrafila ten nájazd na druhý stĺp. Možno nejaký psychický blok? Kto vie? Stalo, čo sa stať nemalo a opäť je to 0. Netrafila ten nájazd. Určite veľmi chcela. Ale nepodarilo sa. Na mole sa pripravuje jedna zo cestier šalových, ale vo vode už je Phoenix Baumgart, ktorá má pred sebou svoj druhý prejazd. Lano v dĺžke 13 metrov. Áno, už je vo vode. Nachystaná a za ňou sa pripravujú takzvanou, by som povedal, vizualizáciou sestry šalové. On the water is Phoenix Baumgart from Germany. 13 meters rope. Troška som predbehol, 12 ešte je ďaleko. Štvrtá boja dobrá, piatá dobrá, troška fyzicky musela zabrať na 6. boju a výstupky, ale bude pokračovať čistý prejazd. Takže je rozhodnuté, že o medailové pozície sa dnes bude rozhodovať medzi sestrami Šalovými a touto Nemkou Phoenix Baumgart. On the water is Nadine Schall. 12 meters rope. Tam boli veľké problémy. Má na jazde neustála to, ale odobralo je to určite kopec síl. S problémami aj výstupky. Tak to bolo natesno.
Takže súťaž žien nám vrcholí, už máme lano skrátené na 12 metrov. Videli sme, že Nadine Šál si s tým poradila, ako odpovie sestra Bianka. On the water is Bianca Šál from Austria. 12 meters rope. No my si už môžeme časom povedať poradie žien, okrem tých medailových pozícií. 10. Katarína Strončeková, 9. Nika Čokášová, 8. Miriam Gessner, 7. Izraelčanka Mauro Achrak, ale venujeme sa teraz slalomu, potom si tie výsledky dokončíme. Tak toto bolo výrazne lepšie ako predtým jej sestra, až na malé zaváhanie pred výstupkami, ale prejazd platný. Takže vráťme sa, 7. bola teda Maur Achrak, alebo je 7. Maur Achrak, 6. potom Laura Hillebrand, 5. Zuzka Čokášová, 4. Elizaveta Dobčevič, no a o dnešné zlatostriebra bronz sa ešte stále jazdí a tam sa rozhodne medzi sestrami Nadine Šál, Bianca Šál a medzi Nemkou Phoenix Baumgart. Tá je do tretice zatiaľ v súťaži. A uvidíme ju malú chvíľu na 12-metrovom lane. On the water is Phoenix Baumgart from Germany. 12 meters rope. No a to už sa dostávame naozaj k vrcholu v kategórii žien, pretože toto lano už sa blíži k jej osobáku. Trošku kopanie za prvou bojou. Trojka dobrá. Štvorka rovnako. Kondičku má. Peťka. Veľké problémy. Tam to už asi nepôjde. Pôjde? Dala to. Tak, klobúk dolu. Tak to bolo teda na totálnej hrane. To bolo na ostrý žiletky, čo tam spravila medzi 5 a 6. No ale teda je fyzicky bezvadne pripravená. Zo záznamu si to môžeme pozrieť ešte raz. Možno niektorí aj tu máte na mobile alebo na laptope internet. A teraz to príde. Tak, to sa dostala na rovnú lyžu, ale dokázala z toho vykorčulovať. No, takže na 12 asi najčistejšie sa nám ukázala Bianca Šál, táto mala technicky najlepšie, jej sestra Nadine takisto bojovala s tým slalomom. No a Phoenix Baumgart sme videli, tá 5, 6 a výstupky, tak tam to bol boj naozaj na ostrie noža. Každopádne medailová pozícia z dnešného dňa jej bude patriť zaslúženie a možno bude aj tá najcennejšia, kto vie. Rozhodnú o tom rakúske sestry.
On the water is Nadine Schall from Austria. Rope 11 meters. Takže nájazd na prvú boju majú za sebou. Dotiahla sa tam sa musia dostať jej sestra Bianka a Phoenix Baumgart, aby jej zobrali doterajšie priebežné prvenstvo. On the water is Bianca Schall from Austria, 11 meters rope. Tak ako dopadne sestierský súboj? Na prvenstvo zatiaľ treba 3 boje. Pád troška krkolomnejší, ale ruka bola hore. Je to tvrdá športovkyňa. Áno. Ruka hore, máličko otrasená. Zopár kotrmelcov tam urobila, ale končí, nedostáva sa pred sestru. Tak ako dopadne sestierský súboj? Áno. Vyzerá to dosť nepríjemne takýto pád a môžem vám povedať aj z vlastných skúseností, že troška to aj bolí niekedy, keď nestihnete zavrieť oči alebo padnete tak nekontrolovane, ako v tejto chvíli Bianca Schall. Result Bianca Schall, 1 boy at 11, jedna boja na 11 metrovom lane, ktoré má presnú dĺžku 11 metrov aj 25 cm, takže od 3/4 metra sa skrátila od tej 12. A to ďalšie lano má iba o pol metra menej. To bude mať dĺžku 10,75 a kto vie, či niekoho na ňom uvidíme, pretože o tom rozhodne nasledujúci prejazd. Zatiaľ nám 11 nezvládli sestry Schallové a ako odpovie Phoenix Baumgart. Zatiaľ na zlato treba 3 boje na tomto lane. Takže súboj o dnešné prvenstvo vrcholí. Phoenix Baumgart s osobným rekordom na tomto lane 3,5 boje, má osobný rekord, takže aby dnes zvíťazila, tak si musí ten osobný rekord minimálne vyrovnať. Takže sledujme ju. Nájazd na jednotku. Dobrá. Aj dvojka bola dobrá. Trojka. Výborná. Máme víťazku. Je to jasné, dnes zvíťazí Phoenix Baumgart a ešte 6. boja výstupky. Má to! Tak to je skvelé. Prišla výborne pripravená. Osobný rekord vynikajúcej úrovne. Kompletný slalom na 11 metrovom lane. A ten potlesk a povzbudzovanie nie len nemeckej reprezentácii, ale všetkých, ktorí sú tu prítomní, je zaslúžený. To bol krásny slalom.
celý čas sa tu perfektne koncentrovala, vizualizovala si slalom so slúchadlami na ušiach. Tie prejazdy už nemajú samozrejme takú rezervu, tam už je tesne za boju. Tu už musela doťahovať, aby sa dostala za šestku. V tejto chvíli už za ňou ďaleko bola, ale dokázala sa dostať za výstupku. Je vysoká, dobre stavaná, perfektne, kondične pripravená, so skvelou muskulatúrou. No takže je to jasné. Phoenix Baumgart dnes zvíťazí, druhá je Nadine Schall, tretia Bianca Schall, štvrtá Elizaveta Dobčevič, piatá Zuzka Čokášová, šiestá Laura Hillenbrand, siedma Mao Rachrak, osma Miriam Gessner, deviatá Nika Čokášová a desiatá Katarína Strončeková. Today's result: first place Phoenix Baumgart, second place Nadine Schall, third place Bianca Schall. Takže v súťaži už ostáva iba jediná pretekárka, ktorá má právo na kratučký oddych. Phoenix Baumgart. V auguste bude mať 20 rokov, takže ešte je mladulinka. V kategórii žien, dá sa povedať, iba začína. Má kategóriu dospelých pred sebou. No a tomuto športu, predstavte si, sa nevenuje až tak dlho. Začala lyžovať v lete v roku 2017, takže to je obdivuhodné. 8 rokov. A pozrite sa za 8 rokov, kam sa dostala vo vodnom lyžovaní. Má rada potápanie. A rada varí, pečie. Jej vzory sú jej kolegovia Daniel Cinzer a Oliver Marx. Ak heslo má, že ak niečo neskúsite, nezistíte, či to je možné. Áno, tak skús. Ako chutí lano 1075. Tak, pri trojke končí, ale skvelý výkon. To už bolo jasné, že veľmi ťažko sa dostane až na koniec slalomu. Dve boje. Result: Phoenix Baumgart, 2 boys. Rope 1075. Phoenix Baumgart, 2 boys. Rope 1075. A prvé miesto dnes. In training, she has already skied into the 10-25 meter line, so it will be very interesting to see how the second round unfolds. Zavítali reprezentanti niekoľkých krajín, sú tu slalomoví špecialisti z Izraela, sú tu pretekári z Nemecka, Rakúska, prihlásení sú aj skokani z Poľska, máme tu zastúpenie aj Českej republiky v podaní rozhodcov, všetkých samozrejme srdečne vítam. On the water is Alexandra Strončeková from Slovakia. Tých 7 pretekárok, slalomárok, bude štartovať v opačnom poradí podľa toho, ako včera skončili. To znamená, Alexandra Strončeková včera skončila 7 výkonom 4 a štvrť boje na 55 km rýchlosti. V tejto chvíli svoj základ má pri rýchlosti 52 km za hodinu a slalom zvláda. Takže ona si v tejto chvíli odpočinúť nemôže a bude krúžiť ešte raz. Má najazdené na tréningu túto 55-ku, aj skrátené laná. Včera jej to druhé kolečko nevyšlo. Dala iba 4 a štvrť boje,
tak jej držme palce, aby sa jej to dnes podarilo. Počasie máme prekrásne, povedal by som úplne optimálne, vodnoližiarske, outdoorové. Takže sledujme a držme palce Sašku Štrbákovú. Prvá boja v poriadku, druhá dostatočne široká, tam je priestoru. Tretia rovnako. Včera bolo toto kritické miesto, už je za tým a dnes bude určite spokojnejšia. Áno, počuli sme aj zvýsknutie, potešila sa. Úsmev na tvári. Tak to má byť. Tých úsmevov tu určite dnes uvidíme ešte množstvo. Postupne sa nám bude areál zaplňať. Predpokladám, že aj tí, ktorí si zapli webový stream, ak nás počujú hlavne Košičania a ľudia z blízkeho okolia, tak zavítajú aj sem osobne. Samozrejme, jedna vec je si to pozrieť na obrazovke, kde máte aj detailné zábery a spomalené zábery. A druhá vec je to zažiť naživo tu priamo v areáli Košického jazera. Pokračujeme pretekmi kategóriou žien Open Ladies in Slalom. Tam uvidíme 9 pretekárok. On the water is Katarína Strončeková from Slovakia. Speed 52. Katarína Strončeková včera skončila 10. Dnes bude štartovať iba 9 pretekárok, pretože dostal som informáciu, že Lavra Hillenbrand, ktorá včera skončila 6. v slalome, dnes štartovať nebude. No a Katarína Strončeková končí na svojom základe veľmi skoro. 3 boje na rýchlosti 52 km za hodinu pre Katku Strončekovú. Je to zlepšenie oproti včerajšku o 3/4 boje. Ale nebude to stačiť na žiadny posun. Končí 10.
On the water is Nika Čokášová from Slovakia, speed 55. Maličké problémy tam boli medzi trojkou, štvorkou, dotiahla to, bude pokračovať ďalšie kolečko na skrátenom 16-metrovom lane. On the water is Miriam Gastner from Austria, speed 55. Včera skončila 8. Opätovne ideme v štartovom poradí opačne od poslednej až k tej najlepšej pretekárke. Miriam Gastner včera skončila výkonom 0 na 14. To bola ďaleká trojka. Mestila sa do štvorky, opäť ďaleká peťka, to musí poriadne ťahať, zalomiť a len tak výstupka. To bolo ochlp. Potom už nezvládla kladku, ale tento prejazd by mal byť platný, pretože v lyžiarskom postoji sa dostala až tak, že unášať sa dostala za kladku. Potom už môže pretekár spadnúť alebo pustiť lano. On the water is Maor Achrak from Israel, speed 55. Aj Izraelčanka zvláda 55-ku svoj základ. Môže si oddychnúť a čakáte na skrátenie lana. On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia, speed 55. Je to posledná pretekárka, ktorá má svoj základ na tejto rýchlosti. Včera Zuzka Čokášová skončila 5. výkonom 0 na 13. Tým si vyrovnala svoj osobný rekord. Zatiaľ je to štýlovo pekný slalom, pokojný. Bola včas, pri každej boje dostatok priestoru, dobrá stopa.
Pokračovať budeme so 16-metrovým lanom, ale chlieb sa bude lámať až o troška neskôr, lebo tie najlepšie pretekárky budú začínať dokonca na 14-metrovom lane. Zatiaľ teda tieto pretekárky bojujú o pozície od 4. do 9. miesta. On the water is Nika Čokášová from Slovakia, 16 meters rope. Nedotiahla sa na šestku. Tam troška už medzi trojkou a štvorkou boli rezervy a šestku nedáva, takže končí. On the water is Miriam Gassner from Austria. Result Nika Čokášová 5 and quarter. 5 a štvrť boje na 16 metrovom lane. 5 and quarter at 16. Zlepšenie pre Niku Čokášovú, ale žiadny posun vo výsledkovej listine. Tam treba sa dostať na 14-metrové lano. Takže Nika Čokášová končí s konečnou platnosťou 9. Končí aj Miriam Gassner, 3,5 boje. Takže zapisujeme výsledok zo včerajška. 0 na 14. A na tomto 14-metrovom lane včera bodovali 3 pretekárky, respektíve 4, pretože aj Zuzka Čokášová dala celú 14 a potom 0 na 13. Ale keďže sa Miriam Gassner nezlepšila a padá na 16-metrovom lane, tak vo výsledku listine aj ona už má isté 8. miesto. On the water is Maura Chrak from Israel. 16 meters rope. Maura Chrak tu jazdí svoje maximá, pretože včera 16 zvládla a potom si zlepšila osobný rekord 4 boje na 14. Ako to bude so 16 dnes, zatiaľ je tam veľmi dobrá stopa, má dostatok priestoru na tie oblúky, pekný slalom, máličko doťahovanie na tú šestku, toto bolo easy, ľahučké. On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia, 16 meters rope. Zuzka po včerajšku 5. Ale pokiaľ by sa jej
zadarilo, mohla by sa ešte o jednu priečku zlepšiť na tie medailové pozície na 11-metrové lano. Zatiaľ Zuzka ešte nemá natrénované. Veľmi skoro od detstva aj so svojou sestrou Nikou trénujú vodné lyžovanie, veď ich mama je reprezentačnou trénerkou, známa Niška Čokášová, ktorá so svojimi bulharskými koreňmi prišla sem niekedy v minulosti na preteky, zamilovala sa tu nielen do prostredia, ale aj do svojho budúceho manžela a majú dve výborné vodné lyžiarky. Zuzka Čokášová zvládá 16 a bude pokračovať na 14-metrové lano. On the water is Elizaveta Dobjevič from Israel, 16 meters rope. Včera štvrtá táto Izraelčanka za Nemkou Baumgart a sestrami Nadine a Biankou Šalovými. Takže Elizaveta Dobčevič včera štvrtá, ale má najazdené, že by sa mohla dostať aj na stupeň pre víťazov. Len to by musela ešte nasledujúce slalomy zvládnuť. Tento sa zdá, že je pokojný, čistý, technicky zvládnutý, pokračovať bude. Svoj základ dáva a na 14 ju uvidíme. No a pripravuje sa nám už posledná pretekárka na 16-metrovom lane a to je Rakúšanka Nadine Schall. On the water is Nadine Schall from Austria, 16 meters rope. Je zaujímavé, že Nadine skončila včera druhá a dala si dneska základ 16-metrové lano. Bianka skončila tretia a dala si základ 14-metrové lano. Tak asi sa Bianka lepšie cíti, lepšie sa vyspala a chce to poradie, sesterské poradie zmeniť. Takže čo, ako si poradí so svojím základom Nadine Schall? To je vyjazdená pretekárka, skúsená 32-ročná Rakúšanka, ktorá sa tu už predviedla mnohokrát na pretekoch, či už Slovak Open, alebo svetových pohároch, ktoré sa tu organizovali v minulosti. A bude pokračovať bez väčších problémov, zvláda svoj základ. Tam tá vyjazdenosť je jasne vidieť. Žiadne tancovanie, žiadne štrikovanie medzi bojami, iba maličké korekcie. No, takže na prvých 7 miestach stále žiadne zmeny, ale už k ním môže dôjsť na tomto 14-metrovom lane. Tam sa to môže riadne zamiešať prakticky až po 4. miesto. Čiže v tejto chvíli sa na 14-metrovom lane začína bojovať o 7., 6., 5. a 4. miesto. Ale aby na tú 5. a 4. pozíciu sa pretekárky dostali, musia 14 zvládnuť. Takže on the water is Maor Achrak from Israel, 14 meters rope. Doťahuje sa na tú šestku, tam bude problém. Nie, to už nevyšlo, škoda. Maor Achrak končí tak ako včera na
14-metrovom lane. Počkáme si na výkon. On the water is Zuzana Čokášová from Slovakia, 14 meters rope. Zuzka Čokášová včera 14 zvládla a skúšala to potom aj na 13. Tak ako to bude dnes? Postupí ešte po tomto slalome ďalej. Tie dve boje boli pekné. Sunie sa dozadu, ale ani dopredu. Maličká zmena nastala na pozíciách 6-7, keďže dneska Laura Hillebrand neštartuje, tak výkonom rovnakým ako Laura mala včera 5 bojí na 14. Sa na 6. miesto posunula Maur Achrak, 7. je Laura Hillebrand. Zuzka Čokášová ostáva na 5. mieste. On the water is Elizaveta Dobčevič from Izrael. Musela zabojovať na záver slalomu. No a posledné 4 pretekárky, ktoré nám ostali v súťaži, si to rozdajú medzi sebou o čelné priečky. V súťaži ešte máme Elizabetu Dobčevič, ktorá v tejto chvíli skončila, to je Izraelčanka, a potom dve Rakúšanky, sestry Nadine a Bianka Šalové a Phoenix Baumgart z Nemecka. Bianku Šal uvidím o malú chvíľu, v tejto chvíli naskočila na vodu. On the water is Bianka Šal from Austria, speed 55 and rope 14. Od začiatku vidno dobré slalomové postavenie, to je pekný slalom. Potom, ako nám povyvedávali pretekárky od 5. po 10. miesto, v tejto chvíli začínajú súťažiť tie najlepšie. Takže Bianka Šal svoj základ dála a bude teda môcť v ďalších jazdách skúšať sa dostať pred svoju sestru. Ale to ešte musia zajazdiť 13, 12 a rozdať si to potom na tej 11. On the water is Nadine Šal from Austria. 14 meters rope. Aj tento slalom nejaví žiadne problémové znaky. To bolo čisté, s rezervou, povedal by som v takom tréningovom tempe.
On the water is Phoenix Baumgart from Germany. 14 meters rope. Túto pretekárku sme dnes ešte nevideli. Phoenix Baumgart začala na tomto 14-metrovom lane. Je to včerajšia víťazka za výkon 2 boje na 10,75. Máličko netrafila prvú boju, ale dokorigovala to bez väčších problémov na tú dvojku. Čistý slalom. No a na 13-metrovom lane uvidíme všetky 4 pretekárky, ktoré bojujú zatiaľ o medailové pozície. On the water is Elizaveta Dobjevič from Israel. 13 meters rope. No a na tomto lane včera Elizaveta skončila výkonom 4 boje. Za ten má zatiaľ 4. miesto. Tak, toto je tá 4. boja. Zvládla. Zalomila aj 5. Má aj 6. Výstupka. Výborne. Takže 13 zvláda, ale vo výsledkovom postavení to zatiaľ nič nemení, pretože tam sa treba na medailu dostať na 11-metrové lano. Takže to ešte Elizaveta by musela zvládnuť aj tú 12, ktorá ju ešte len čaká. Až potom môže pomýšľať na posun dopredu. Zatiaľ teda stále 4. On the water is Bianca Schall from Austria, 30 meters rope. Zatiaľ priebežne 3. pretekárka za jednu boju na 11 zo včerajška. Takže toto je ešte len jej druhý prejazd. Začala na 14. Šetrí sily, alebo šetrila sily. Už teraz musí ísť naplno. Úplne čistá trojka. S rezervou 4 takisto. Tak, to je parádny slalom. On the water is Nadine Schall from Austria, 13 meters rope.
Nadine Schall to nemôže nechať na náhodu, pretože zatiaľ tá strieborná priečka je v jej rukách, ale sestra pokračovala a pokračuje aj ona, takže stále o striebre a bronze nie je rozhodnuté, o to sa ešte bude bojovať. Aj pre sestry Schallové je priebežná líderka nedostupná. Tam nie je ani najmenší predpoklad, že by sa mohli sestry Schallové dostať na lano 10,75. To by bol malý športový zázrak. Dejú sa síce zázraky v športe, ale toto by bol naozaj, nie že malý, to by bol veľký športový zázrak. On the water is Phoenix Baumgart from Germany. 13 meters rope. O svojich superkách a o ich výkone veľmi dobre aj táto nemecká reprezentantka vie, takže môže sa pokojne sústrediť na svoju jazdu a aj sa sústredí dolu podo mnou na štarte. Je vidno, ako sa koncentruje aj so slúchadlami na ušiach, ako by som povedal, až doslova medituje a predstavuje si tú svoju nasledujúcu jazdu, vizualizuje si každú boju. Zatiaľ to vyzerá dobre a vyzerá to, že Phoenix Baumgart pôjde aj na 12-metrové lano. Takže nám ostali v súťaži 4 pretekárky, ktoré budú štartovať na 12-metrovom lane a tými sú Izraelčanka Elizaveta Dobčevič, Rakúšanky sestry Bianka a Nadine Schall a Nemka Phoenix Baumgart. On the water is Elizaveta Dobčevič from Israel, 12 meters rope. No a ju vyprevadili kolegovia potleskom, pretože v tomto prejazde sa Elizaveta Dobčevič bude pokúšať o osobný rekord. Doteraz má hodnotu 2 boje na 12-metrovom lane. Takže držme z tejto sympatickej blondínke s izraelským pasom palce. Tak najazd na jednotku, tam to nebolo veľmi dobré. Dvojku ešte skúsila, ale či bude uznaná, to neviem. Už jednotku netrafila ideálne, bola ďaleko a tam pri tej rýchlosti a tomto krátkom lane je ťažko sa dostať ďalej. Result Elizaveta Dobčevič 1,5 at 12. Takže nedošlo k zlepšeniu osobného rekordu, chýbalo jej pol boje na vyrovnanie a 1 boja na zlepšenie, alebo 3/4, pohľadať ešte aj 1/3 alebo 2/4. Takže Elizaveta Dobčevič konečne 4. miesto za dnešný výkon 1,5 boje na 12-metrovom lane. On the water is Bianca Schall from Austria, 12 meters rope. No, takže to taktizovanie a neskorší štart vyjde Bianke Schall. Zvládne tento slalom a bude sa v tom nasledujúcom pokúšať dostať sa z bronzu na striebro. Zatiaľ to vyzerá veľmi nádejne. A ešte uvidíme dramatické slalomové súboje.
V súťaži nám ostali 3 pretekárky, skúsené veteránky tohto športu, Rakúšanky Bianka a Nadine Schall a oveľa mladšia, ale vyjazdenejšia Phoenix Baumgart. Tam je rozdiel 13, respektíve 15 rokov. On the water is Nadine Schall from Austria, 12 meters rope. No a Nadine to nemôže nechať na náhodu, pretože 12 sestra dala a tým pádom pôjde na 11 a na 11 sa už rozdávajú medaily. Tá strieborná má hodnotu 3 boj na 11. Takže dá Nadine 12. To je otázka pre nasledujúce sekundy. Jednotku trafila veľmi dobre. Dvojka skvelá, nájazd na trojku. Relatívne dobrá stopa, maličké dotahovanie štvorky. Piata boja s rezervou, tam už by sa nemalo nič stať, ani nestane. Krásny slalom a sesterský súboj o striebro bude pokračovať na 11-metrovom lane. Takže to, čo sme dúfali, sa aj stalo. Ako som už spomínal, je malý predpoklad, že by sa dostali na lano 1075 sestry Schallové, ale o to striebro sa pobijú v nasledujúcich prejazdoch. Obe včera skončili na 11-metrovom lane. Bianka na jednej boji a Nadine zvládla 3 boje. On the water is Phoenix Baumgart from Germany, 12 meters rope. No a 20-ročná ešte len bude mať v auguste 20 rokov. Sympatická Nemka Phoenix Baumgart, ktorá si tu včera dvakrát zlepšila osobný rekord, najskôr prejazdom na 11-metrovom lane a potom 2 bojami na 10,75. Nám opäť ukáže svoju športovú kvalitu. Aj ona potvrdzuje to, čo som už viackrát povedal, že Nemci teda naozaj prišli výborne pripravení a zlepšuje sa každý jeden z nich a výrazným spôsobom. Tam troška musela ísť do podrepu, ale strčila sa za 6. boju aj výstupku a bude pokračovať. Áno, my tu vidíme ešte na spomalenom zábere a možno aj tí, čo majú vysielanie na mobile, môžu si to nájsť. Piata bola s rezervou, na tú 6. trošičku musela zabojovať a výstupku trafila. Takže 3 pretekárky pokračujú v súťaži na 11-metrovom lane. Najskôr sesterský súboj Bianky a Nadine Schallových. A zlato si bude upevňovať Phoenix Baumgart. Maličký problém na štarte. Unášač neuchopil dobre hrazdičku, takže Bianka ešte má chvíľočku možnosť sa vydýchať, ale bude sa musieť opätovne skoncentrovať. Nie je to nič príjemné takto na štarte, keď sa to pretekárke stane, ale našťastie sa to nestáva len tuto, sa stáva kdekoľvek a samozrejme aj pri tréningoch, takže pretekárky sú viac menej na to zvyknuté, ale na pretekoch ich to môže máličko rozhodiť. Ale posledná koncentrácia v zásade je na tej prvej dlhej rovinke po prvý stĺp, kde sú ešte posledné sekundy, posledné desiatky sekúnd na to, aby si to zrovnala v hlave a skoncentrovala sa pred slalomovým výkonom. Nasledujúci unášač je ten pravý. On the water is Bianka Schall from Austria. 11 meters rope. Včera táto 35-ročná Rakúšanka zvládla jednu boju na tomto
lane. Osobný rekord má jednu boju na 9,75. To je ešte ďaleko, ale je predpoklad, že to už bolo troška dávnejšie. Má troška fúzi ten rekord, ale nevadí, ešte stále má perfektnú kondíciu a podáva perfektné výkony. Jedna aj druhá sestra Šalová. Druhú boju zvládla, výborne. Doťahuje na tretiu, trošku široká, dá aj štvrtú, dala. Piata boja, výborne a v tejto chvíli si už pevne drží v rukách priebežnú striebornú priečku, výborný výkon. Takže Bianka takticky začala o jedno lano neskôr od doteraz striebornej Nadine a v tejto chvíli pevne uchopila striebornú medailu do svojich rúk. Na tú treba dať čistý slalom a Nadine Šál to videla. Mladšia zo sestier, medzi nimi sú 3 roky. Takže dá sa povedať, že už desiatky rokov spolu pretekajú, pretože obe začali veľmi skoro. Bianka, 35-ročná, začala ako 6-ročná a rovnako ako 6-ročná začala aj jej sestra. Takže si to spočítajte, koľko rokov už pretekajú a podávajú takéto skvelé výkony. Takže ako to bude s medailovými pozíciami? Zlato zatiaľ neohrozenie Phoenix Baumgart. Zo včerajška 2 boje na 10,75, to je ešte ďaleko. Ale na tomto 11-metrovom lane, tak ako som predpokladal, tak sa aj stalo, sa rozhoduje o striebre a bronze. On the water is Nadine Šál from Austria. 11 meters rope. Včera 3 boje. Osobný rekord má jednu boju na 10,75. Osobák má horší ako je sestra Bianka. Ale aj jej osobný rekord je určite staršieho dátumu. Takže koľko zvládne dnes? Včera 3 boje. Keď chce si znova chytiť do rúk striebro, musí zvládnuť celý slalom. To je ďaleká tá trojka, štvorka nie. Takže končí podobným výkonom ako včera. Znova chytiť do rúk striebro, celý slalom. To je ďaleká. Result Nadine Šál, 3 boys at 11. Identický výkon ako včera, tak ako som povedal, ale predsa len z tejto pozície z diaľky nemôžem vedieť, či ešte nejakú štvrť boju. Tam pretekárka nezvládla, rozhodcovia neuznajú, že to bude nie 3, ale 3 a štvrť alebo 3 a pol. V tejto pozícii možno by to mohlo byť 3 a štvrť, ale nebolo. Takže končí Bianka Šál 2 výkonmi na úrovni 3 boje na 11-metrovom lane a končí tretia, pretože pred malou chvíľou sa pred ňu dostala jej staršia sestra Bianka. On the water is Phoenix Baumgart from Germany. 11 meters rope. Ležala na vode s pádom. Dúfajme, že je v poriadku. Ruka hore, áno, ukazuje ruku hore, že je v poriadku, že nemusí záchranársky skúter jej pomôcť. Trošku možno bola máličko otrasená, tak tú ruku zdvihla o niekoľko sekúnd neskôr, ale my sme tu samozrejme všetci boli pripravení, hlavne záchranári, aby jej v prípade potreby pomohli. Takže Phoenix Baumgart končí a tým pádom sa ešte neskončilo podujatie, ale končí ona výsledkom lepším zo včerajška 2 boje lano 10,75. A v súťaži ostala iba jediná pretekárka Bianka Šál, ktorá bude súťažiť a skúšať lano s dĺžkou 10 metrov 75 cm. A to by ešte mohla z tej zlatej priečky svoju nemeckú súperku zosadiť.
No, takže ešte máme napätie, pretože nepoznáme zatiaľ zlatú medailistku v slalome na podujatí Slovak Open Košice 2025 vo vodnom lyžovaní za vlekom. Ešte stále sa víťazkou môže stať Rakúšanka Bianca Schal. Veľmi dobre to vie, že potrebuje 2 boje. Final Lizard, Phoenix Baumgart, 5 and quarter. No a to je dosť rozhodujúce, pretože 5 a štvrť dala na 11.25. Včera na 11.25 dala Bianca Schal iba 1 boju. To znamená, že keby dosiahla identický výsledok, tie 2 boje na 10.75 dnes, tak by to nestačilo na víťazstvo. Bianca Schal potrebuje na víťazstvo 2 a štvrť boje. Čiže musí to byť o štvrť boje ďalej, aby bola zlatá. Pokiaľ bude rovnaký výkon, tak bude zlatá Phoenix Baumgart za tento predchádzajúci slalom. Ten rozhodne. Takže o malú chvíľu sa rozhodne, kto si odniesie palmu víťazstva z Košíc v slalome. On the water is Bianca Schal from Austria. Rope 10.75. Potrebuje 2 a štvrť boje, aby sa stala víťazkou. V opačnom prípade bude strieborná. Už sa zlepšila. O 1 priečku zo včerajška. Z bronzu poskočila na striebro. Bude či nebude zlatá? Dá či nedá 2 a štvrť boje? Nájazd na prvú boju. Tu zvládla, ale lyža aj vysoko končí. Neustála to, neudržala lano. Ale stopu mala celkom dobrú. Nevadí, končí výborným výkonom na lane 10.75 druhá. Zlatá je teda Phoenix Baumgart. Bianca Schal unfortunately did not make it past the second buoy at the 10.75 meter line. That means Phoenix Baumgart takes the win with her first round result. A huge surprise and one that nobody saw coming. But in this sport, as in any other sport, everything has to come together to win. Up next, the open men are getting ready for slalom. Subscribe to our channel for more cable ski content.